Zdravím vás z mesta Prešov, z mesta, kde to celé začalo, kde začala 20-ročná púť kapely Kandráčovci. No a práve z tohto mesta, ale aj miesta, vás všetkých srdečne pozývam na naše jubilejné koncerty. Štartujeme 30. novembra 2025 v Topolčanoch a postupne budeme v Prešove, v Ružomberku, v Košiciach, v Bratislave, v Nitre, v Nových Zámkoch, jednoducho všade tam, kde si vás, aj nás, nájde hudba, emócia a radosť. Spolu s nami tam bude aj veľký dýchový orchester Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, dirigovať to bude celé Julko Selčan, bude tam aj detský folklórny súbor Klnka, naši hostia Monika Kandráčová, Anka Poráčová, ale hlavne tam buďte aj vy, pretože my máme z tohto projektu obrovskú radosť. Tak do skorého videnia, všetky informácie tam hore nado mnou alebo v popiske tohto videa a kupujte lístečky, pokiaľ ešte sú, lebo už zvoní.